Dobrý deň, ja som Mišo Sládek a som jedným z organizátorov projektu BAKE, cyklokultúrna trasa Bratislava-Košice. V tomto projekte ide o to, že sme sa snažili vytvoriť návrh novej cyklokultúrnej trasy, v ktorej spájame cyklizmus a bicyklovanie s návštevou kultúrnych inštitúcií. Je to taký koncept, že pod heslom Na bicykli za kultúrou, že sa spája cestovanie a cestovanie na bicykli s tým, že človek poznáva kultúrne inštitúcie, ktoré sú regionálne, nie sú v hlavných mestách. Inšpiroval nás k tomu fakt, že v roku 2013 budú Košice hlavným mestom kultúry a bude pre našu krajinu situácia zaujímavá, pretože bude mať dve hlavné mesta. A my sme vychádzali z toho, že vždy existuje a existovala určitá rivalita medzi dvomi najväčšími mestami, medzi Košicami a Bratislavou a aj kultúrna, okrem inej. A túto rivalitu podľa mňa treba nejakým spôsobom prekonať a skôr hľadať možnosti, ako sa spájať, ako sa nájsť. A čo sa týka infraštruktúry, Bratislava a Košice sú spojené diaľnicou, železnicou a letecky, ale čo sa týka bicyklovania, tak táto cesta chýbala. Takže našli sme taký priestor, o ktorom si myslíme, že to môže priniesť niečo nové, inšpiráciu ľuďom, že vzdialenosti na Slovensku, vzdialenosti medzi mestami sa dajú prekonávať aj na bicykli a dajú sa prekonávať aj tým, že človek sa kultúrne vzdelá, navštívi kultúrne inštitúcie a práve tou cestou si uvedomí, aspoň ja som si uvedomil mnohé súvislosti s kultúrou regiónov aj s kultúrou u nás vôbec vo všeobecnosti. Zo pár faktov, prešli sme 560 km na bicykli, rozdelili sme si to do 10 denných etap a jeden deň sme mali oddychový. Navštívili sme približne 14 až 16 kultúrnych inštitúcií, takých, povedal by som, že kamenných, ako sú pobočky múzea, Slovenského národného múzea v rôznych mestách, alebo mestské galérie, mestské múzea, ale zároveň sme hľadali aj kultúrne inštitúcie, ktoré sú alternatívne, ktoré sú nové a sú tzv. Nezávislé centra, napríklad divadlo Pôtohne pri Leviciach, Baltovciach, alebo Galéria Priestor v Lučenci. Takže snažili sme sa nachádzať aj také spektrum tých kultúrnych inštitúcií a navštevovať ich bez nejakých prvotných predsudkov. A teraz prechádzame po... Táto trasa, teda cesta sa odohrala v auguste a po určitom spracovaní informácií a daní do grafickej podoby prichádzame s výstavou, ktorá má za cieľ inšpirovať ľudí k tomu, aby vyskúšali to heslo Na bicykli za kultúrou, vyšli si na výlet do regiónov aj na bicykli a navštívili aj kultúrne centrum.